Čaute, tak som tu znova a ukážeme si tentokrát vzorák úlohy číslo 7. Takže, o čom bola taká úloha? Mali sme nájsť nejaké dvojice prirodzených čísel A a B. Také, že pre všetky N platí, existuje nejaké fú. Čo to bolo? Neviem pamätať, tuším, že pre všetky existuje také Dčko, že pre všetky N má platiť, že Z delí A na N plus B na N plus 1. Veľa to Dčko má byť väčšie rovné ako 2, lebo určite by sme boli chytráci a povedali, že haha, jednotka to delí vždycky. No dobré. A čo s tým? Tak prvá taká vec je, že si môžeme uvedomiť, že nám stačí uvažovať prvočíselné Dčka. No prečo? No lebo keď nejaké zložené Dčko delí tento výraz, tak určite jeho prvočíselný deliteľ delí tento výraz. No a teda môže byť frajer, že ha, máš sme nejaké číslo A, B, že 42 to vždycky delí, že super, cool, ale tak nám bude stačiť, keď povieme si, no dobre, ale tak nám stačí, že to dvojka delí, lebo potom už tie A, B splňajú podmienku zadať. Takže chceme nájsť také, takže Dčko nám stačí ozvať prvé číslo. To je super. No a keď uvažujeme deliteľnosť prvého čísla má umocniny, tak ktorá umocnina sa dobre správa, tak správne, počujem. Áno, P minus prvá, pretože máme malú Fermatovú vetu, ktorá hovorí, že A na P minus 1 je kongruente s jednotkou. Ale teda len za predpokladu, že Ačko nie je deliteľ na Bčko. Jo, toto v zátvorke mal som napísať modulo P, ale ja som lenivý. Ja som napísal iba P v zátvorke, tak sa aj ma chápete. Dobre, takže a tento vzťah má platiť pre každé N, takže určite platí aj pre P minus 1. A čo je P, tak som si teda povedal, že P sa rovná P. Lebo viem, že to je prvé číslo, tak som označil sugestívne P, aby sme nezabudli, že to naozaj prvé číslo je. Dobre, takže dostávame čo? Že P má deliť A na P minus 1 plus B na P minus 1 plus 1. Dobre, lenže aký zvyšok môže dávať A na P minus 1? Tak ak A nie je deliteľné P, tak dáva zvyšok 1. A ak A je deliteľné P, tak triviálne dáva zvyšok 0. To isté s Bčkom a tu máme jednotku. Takže máme sčítať 3 zvyšky, ktorý prvý je 1 alebo 0, druhý je 1 alebo 0 a tretí je 1, aby sme dokopy dostali 1. Dokopy dostali 0, teda číslo deliteľné P. Takže očividne tu dostávame aspoň 1 a najviac 3, takže toto je nejako možné, len keď prvo číslo P je menšie rovné. Dobre, to znamená, že žiadne Dčko, Pčko môže byť iba 2 alebo 3, a to už nejak sme asi ľahko schopní rozobrať, že? Tak keď položíme P rovná sa 2, tak dostávame čo? Tak dostávame, že 2 musí deliť A na N plus B na N plus 1. V prvom približení musí deliť A plus B minus 1, takže A, B majú dvojnú paritu. A keď A, B majú rôznu paritu, jedné párne, druhé nepárne, tak zjavne to dvojka delí pre každé N-ko. Takže tedy to je aj ček. No a pre P rovná sa 3, tak dostávame, že v prvom prípade musí teda 3 deliť A plus B minus 1 plus 1 pre N-ko 1 a po druhé musí to deliť aj 3 musí deliť aj A na druhú plus B na druhú plus 1. No ale to vieme, že toto je naše P minus 1 je 2, takže tu dostávame výšky 1, 0, 1, 0 alebo 1. A 1 a jediný spôsob, ako nás čítať, je 1 plus 1 plus 1 sa rovná 3, čiže zvyšok 0. To znamená, že AB 3 nemôže deliť ani A, ani B. A ešte zároveň musí mať 3 deliť A plus B plus 1. Tak nejak si to rozmyslíme, že naozaj jediná možnosť je, že A dáva zvyšok B a to dáva zvyšok 1 podelené. A zase, ak A, B dá zvyšok 1 podelený 3, tak my si dostávame 1 plus 1 plus 1, čiže 0 modulo 3. Dobre, to znamená, že to sú jediné možnosti, to znamená vyhovujúce A, B sú také, mám som to niekde napísal, tak teda, kde? Neviem. Tu, toto. Že
teda A, B musia byť buď také teda, oj, buď sú to tieto, alebo tie. To znamená, vyhovujúca sa množina je takých A, B, že buď A minus B je kongruence 1 modulo 2, alebo sú to také A, B, že A dáva zvyšok, B dáva zvyšok 1 podelené 3. Samozrejme, môžu platiť obe dve tieto podmienky naraz, tedy vyhovujúce D je aj 2, 3, ale sú to tieto a tieto A, B. Dobre, tak to bolo teda riešenie, ktoré využíva malú fermatovú vetu, ktorá je pre celkom užitočná vetička, že keď máme nejaké mocniny, prvočísla, bum, malo by nás zapadnúť, budeme to použiť. Ale tak sa môžem pozrieť na také, neviem či jednoduchšie, ale iné riešenie, ktoré túto malú fermatovú vetu nevyužíva, a teda inak spraví tento krok. Stále prvý krok je rovnaký, treba uvažovať prvočísla, pretože s prvočíslami všetky deliteľnosti fungujú jednoduchšie a teda ten záver bol rovnaký. To už iba rozobratie možnosti, ale urobíme inak ten stredný krok. Takže máme nejaké pečko, nedeste sa týchto vecí, to je iba nejaká, to som tu v piatok mal prednášku, pozeral som, takže vidíte, robili sme niečo o rank divisor, to znie ako prvočíselné deliteľ, že to isté, čo robíme tu, no bohužiaľ to je troška niečo iné, pretože to sa to robí na varietách a veci idú, to asi nechcete vidieť. Ale keď vás zaujíma, či sú tieto značky, tak mi napíšte a možno vám to môžem niekedy vysvetliť. A nechcel sa mi to mazať, aby som vyzeral hustie, že toto mám napísané. Takže my budeme musieť stačiť tento malý palát. Takže máme, že P má deliť A plus B plus 1. No čo z toho vieme vyvodiť? Tak keď zapíšeme pomocou kongruencie, tak dostávame, že A musí byť kongruentné z minus B minus 1 modulo P. Dobre, teraz P musí, takisto dostávame, že A na druhú plus B na druhú plus 1 musí byť 0. Všetky kongruencie už budú modulo P, tak čo z toho vyplýva? Vieme za Ačko dosadiť toto minus B minus 1. Takže dostávame, že minus B minus 1 na druhú plus B na druhú plus 1 má byť 0. To môžeme teda pekne upraviť a roznásobiť túto zatvorku a keď sa nepomielim, urobím to už rýchle, dostávame, že 2 B na druhú plus B plus 1 má byť 0. Čo dostávame, že bude P čko 2? Okay. To sme si povedali, že P čko 2 môže byť, to je táto možnosť. Alebo ak P nie je 2, tak dostávame, že B na druhú plus B plus 1 má byť 0. To ešte stále môže platiť, žiaden problém. No dobré, ale čo ďalej? Sme rešimli, že túto vec prenásobíme B minus 1, tak dostávame, že B na tretiu minus 1 má byť 0. Aj to známy vzorček, že B minus 1 krát toto je 0. To znamená, že B na tretiu dá zvyšok 1. No ale my vieme, že ten vzťah má platiť aj pre n sa rovná 3. To znamená, že P delí A na tretiu plus B na tretiu plus 1, ale B na tretiu je kongruente z 1. No a očividne, keď vymeníme úlohu Ačka a Bčka, nič sa nestane, takže úplne analogicky vieme vyvodiť, že aj A na tretiu má byť kongruente z 1. Takže dostávame, že 3 má byť kongruente z 0, modulo P. A to znamená, že teda Pčko je 3. To znamená, že 5 Pčko bolo byť 2 z tejto dvojky, alebo z tohto vzťahu 3. A vidíme, bez malej fermatovej vety sme iba hranice deliteľnosti sa naozaj dostali iba týmto dvom prípadom, ktoré za sebe vyriešiť úplne analogicky ako v predošlom riešení. Takže sme si ukázali dva spôsoby riešenia, jeden využívali malej fermatovej vety, jeden bez. Iba takéto hranice s kongruenciami a myslím, že obidva spôsoby sú teda poučné, tak si zase niečo naučili. Čaute!